Patríte medzi poistencov dôvery a chystáte sa k zubnému lekárovi? Príspevok na zuby si môžete vybaviť hneď teraz priamo vo vašom počítači. Prihláste sa do svojho účtu Moja dôvera. V sekcii Moje benefity nájdete zoznam výhod, na ktoré máte nárok. Rozkliknite benefit týkajúci sa príspevku na zuby. Oboznámte sa s celým postupom uplatnenia benefitu a zvolte Využiť benefit. V tejto časti si môžete uplatniť prvých, respektíve ďalších 30 eur. Podajte si novú žiadosť o čerpanie príspevku najneskôr do 3 dní po návšteve zubného lekára. V prvom kroku si vyberte vášho zubného lekára a kliknite na Pokračovať. V žiadosti skontrolujte alebo doplňte kontaktné údaje, prostredníctvom ktorých chcete byť oboznámení o stave žiadosti. Potom už len potvrďte, že sa o svoje zuby staráte, aby ste mali nárok na príspevok od dôvery a kliknite na Podať žiadosť. Týmto krokom je vaša žiadosť podaná. Navštívte vášho zubného lekára a nezabudnite si od neho zobrať doklad o zaplatení. Budete ho musieť nahrať k vašej žiadosti priamo v elektronickej pobočke do 30 dní od ošetrenia u zubného lekára, najneskôr však do konca kalendárneho roka, v ktorom ste žiadosť podali. Niektoré informácie z dokladu je potrebné zadať ručne. V ďalšom kroku si vyberte, či išlo o dentálnu hygienu alebo zubné ošetrenie a vyplňte dátum, kedy ste boli u zubného lekára. Potom už len zadajte číslo účtu, na ktorý chcete prijať peniaze a potvrďte vyhlásenie o správnosti údajov. Super! Vaša žiadosť sa odteraz vybavuje a vy sa môžete tešiť na svoj príspevok. A keď bude treba, v rámci roka si ich môžete vybaviť viac. Iba s benefitmi od dôvery budete mať dôvod na úsmev po celý rok.